Hovorí sa, že keď niekoho stretnete na vrchole hory, tak tam určite nespadol. A aj my sme si to dneska chceli skúsiť. Ja a môj brácho sme na jeden vrchol hory liezli a uvedomili sme si, že nielen práca na tele, ale práca na duši a na svojej hlave je veľmi dôležitá na to, aby sme dosiahli každý svoj vrchol v živote. Týmto by som chcel podporiť všetkých, ktorí na sebe pracujú každý deň, a pozvať vás všetkých 28.3. na náš deň, na deň Put Your Dream to the Test do Banskej Bystrice, kde sa stretneme, aby sme na sebe pracovali ešte viac a dosiahli každý svoj vrchol hory. Prajem vám pekný deň z krásneho Slovenska. Čaute, vidíme sa.